Action! Už by si aj mohol. No. Tu sa bude robiť, lebo nie je toto, že tu toto je. Ja tak skočím, tak. Taká nižšia je to tá jama do biči. No povedz, že sme boli najebaní, že sme ju zahrabali, no. No, sme boli nahnevaní. Nahnevaní sme boli, lebo... Prečo sme boli nahnevaní? Lebo Poľavko. To je Poľaško, a ne Poľavko. Lebo prišiel Ujo vedúci, hej, a povedal nám, že všetko vykopať! Všetko! Hovorím, nie! Nie! A hovorím, všetko nás nezajíma, toto tu bude potajal, začne pršať. Hovorím, nie! A to sa bude robiť. Lebo ja z toho žijem, tie hlúpi robotá. A ja tak kojím, tak kopiem s lavajom kopanie. Ja tak robím, že nie mám robiť. Ja vieš, jak robím. Počkaj, bo zajebeš na ten golf, ty koko. Čo si povedal? Ty si skoro zajebal do toho golfu. Ale však to je iba golf. Tak robím, že príde a povie, že ja nerobím. A potom príde a povie, že je to ľahko, lebo... Dobre. A už to ostne. sa smeješ, ale treba vystaviť, ale nie je toto. Tak ti dám ruku, ty kokot. Hej, fotku mi toč. Toto tu, čo tu sa deje, to nie je robota, to je prste.